Dobrý deň, počúvate novú reláciu denníka N s názvom Generácia N. Ja som Kamila Šebestová a teším sa na sériu rozhovorov s mladými úspešnými ľuďmi z novej nástupujúcej generácie. Dnešným hostom je u nás Marek Mach, 22-ročný aktivista, ktorý založil občianske združenie Mladý a takisto ste ho mohli zaregistrovať z... So volebných vlákov, ktorými vlastne prevážal slovenských študentov sem, aby odvolili počas prezidentských volieb, ale aj parlamentných volieb. No a Marek ma systematicky bojuje proti hoaxom a dezinformáciám na sociálnych sieťach. Marek, ahoj. Ahoj, ďakujem. Ďakujem. Mňa by zaujímal možno taký ten úplný začiatok tvojho príbehu. Ty si už tak veľmi skoro začal s tým aktivizmom v 15-14 rokoch. Mm -hmm. Tak môžeš možno popísať, bol to rok, keď sa práve do parlamentu dostal Marian Kotleba, že ako vznikla tá myšlienka začať bojovať s nejakým extrémizmom. Ono to bolo už v období, kedy ja som sa do nejakej miery o tú politiku zaujímal. A zároveň to bolo obdobie, kedy som strašne rád tvoril nejaké veci. A vzhľadom k tomu, že vtedy sa práve stalo to, že sa nám do toho parlamentu dostal, ako si spomínala, ten Kotleba, a mne sa nepáčilo, ako sa na to napríklad moji spolužiaci pozerali, že bolo to také veľmi o pocitoch, bolo to o tom, čo hovoria rodičia, o tom, čo si o tom možno mysleli, a menej to bolo o tých faktoch, tak som sa vtedy rozhodol, že skúsim spraviť web a na ten web písať nejaké články. A postupne to potom začalo rásť, až to prerastlo do občianského združenia. Presne na tých spolužiakov som sa ťa chcela spýtať, lebo ja si tiež pamätám zo strednej školy, my sme a medzi nami je štvoročný rozdiel, ale zrejme tá atmosféra bola trošku podobná, že tiež som zaregistrovala, že veľa spolužiakov um, hovorí o extrémizme a mali tiež také všelijaké názory, ktoré podobne ako spomínaš, neboli úplne podložené. Ty si chodil do, na základnú školu v Senici, ty vlastne mm -hmm. pochádzaš odtiaľ, tak... Bolo to naozaj také, že tá, tá atmosféra na tej škole bola mm, možno taká, že až nenávistná, alebo ako by si to popísal? Tak by som, nepovedal by som, že nenávistná. Hmm. Bolo to podľa mňa skôr o tom, že my sme viedli debaty o veciach, ktoré sa udiali počas tých parlamentných volieb, ale tá debata prebiehala skôr... Stýlom, že moji spoložiaci rozprávali vo veľkej miere veci, ktoré, dajme tomu, počuli od rodičov, alebo ktoré hovorili niektorí ich kamoši. A vtedy prevládal taký ten narratív, že, že Marian Kotleba spraví poriadok a podobné veci, keďže tá situácia bola trochu iná, než ako je dnes v tom zmysle, že on vystupoval ako opozícia voči Robertovi Ficovi, ktorý mal dovtedy jednofarebnú vládu. A točilo sa to okolo tohto. Čiže... Bolo to zamerané skôr na také približovanie tých tém a vysvetľovanie toho, prečo je nebezpečné možno podporovať takýchto ľudí. Ako reagovali potom tí spolužiaci, keď si vlastne začal uh, s tým združením, a s týmto takým možno bojom proti fašizmu? Priamo ich by som povedal, že sa to nejako veľmi uh, nedotklo. Ono ja som s tým začal potom až uh, na strednej škole, lebo ono to síce uh, bolo už na základnej, kedy som to začal vytvárať, ale hotové to bolo až na strednej. No uh, priamo s sa to podľa mňa nejakým spôsobom nedotýkalo, lebo s nimi som sa rozprával uh, aj potom, aj predtým úplne takisto. Akurát som začal tvoriť niečo aj pre ľudí mimo tej mojej bubliny. A to bolo aké pre teba vtedy? Ešte si mal 16 alebo tak? A to som mal 15 vtedy, vtedy, keď to vzniklo. A mňa to bavilo, tak ako ma to baví doteraz. A bolo to pre mňa o tom, že som videl, že keď možno vytvorím... Um, niečo, čo chcem dostať k väčšiemu množstvu ľudí a potom som videl, že tí ľudia si to čítajú a zaujíma ich to, hoci vtedy to boli, že, že desiatky ľudí, to sa nedá ani rozprávať o nejakom veľkom dosahu, tak bolo to také motivujúce, lebo človek videl, že to má zmysel. Ako sa ti podarilo rozbehnúť to občianske združenie potom priamo? Možno aj, že získať financie a obstrať nejakú tú administratívu? Ono sa to vyvíjalo tak postupne, lebo ja som vtedy už mal teda ten projekt Mladý proti fašizmu, ten projekt viac menej rástol a niekedy v 2019 roku sme sa s mojím spolužiakom, on bolo do mňa o rok mladší, Ondrejom Vráblom, rozprávali, že by sme mohli nejakým spôsobom spojiť naše aktivity pretože on sa predtým venoval uh, hrám pre deti uh, s mentálnym postihnutím, mal tiež takú, takú menšiu neziskovku. Ja som mal zasa toto. A spolu sme uh, riešili mnohé veci a okrem iného sme uh, vtedy prišli s takým nápadom, že mohli by sme skúsiť spraviť sociálnu sieť pre ľudí uh, z LGBT komunity. A že by sme Takýmto spôsobom spravili nejaký spoločný projekt, v ktorom by sme spojili uh, možno tie moje skúsenosti, ako ľuďom komunikovať veci a ako vytvárať nejakú platformu pre väčšie množstvo ľudí a zasa tie jeho spojené s programovaním a vecami okolo toho. No a vtedy sme spustili crowdfunding, ktorý bol úspešný. Uh, spoločne sme začali pracovať na tej sociálnej sieti a vtedy to prišlo do momentu, kedy sme vedeli, že potrebujeme nejakú právnu formu nad tým celým, na to, aby to mohlo fungovať. No a práve vtedy sme založili to občianske združenie. Ešte sa predsa len vrátim k tej senici. Ja som si len tak pozrela, že aké tam boli výsledky počas parlamentných volieb a prezidentských. A parlamentné voľby tam vlastne vyhral Smer. Teraz hovorím o tých posledných. No a prezidentské Ivan Korčok s takým tesným náskokom. Um, Aký ty máš tak všeobecne pocit, že je dnes možno nálada taká politická v Senici? Neviem teda, ako často tam ešte chodíš, môžeš možno povedať. Ale... Ja, ja tam bývam. Aha, čiže a... ty tam bývaš a chodíš do Brna, akoby by e potom do Skôr do Bratislavy, hmm. tým, že teraz mám vlastne rok pauzu, hmm. uh, čo sa školy týka. Ale uh, to, čo by som povedal, je, že ono samozrejme závisí to vždy od ľudí. Ej, že nedá sa to tak povedať, že teraz e, niekde by to bolo také a inde je to zasa iné. Závisí to od tej skupiny ľudí, s ktorou je človek aktuálne v kontakte. Tí ľudia sa delia na e, mnoho, e, mnoho e, rôznych skupín a podskupín. Ale e, ak by som to mal tak nejako zhrnúť, tak by som povedal, že časť ľudí je veľmi nahnevaná a mrzí ich, akým spôsobom sa tá situácia vyvíja. A potom je druhá časť ľudí, ktorá to možno až tak nerieši. Že toto sú také najväčšie dve skupiny, s ktorými sa možno stretávam. A tebe tam ľudia už dnes poznávajú aj z tých videí, že stáva sa ti, že ťa niekto osloví, buď s pozitívnym alebo negatívnym nejakým komentárom? A stáva sa mi bežne, že ma ľudia zastavia len s tým pozitívnym. Á, dobre. A je to, je to podľa mňa veľmi milé, lebo keď človek niečo spraví a potom reálne vidí tých ľudí, ktorí to pozerajú a ho zastavia. A nemusí to byť ani nejaké dlhé stretnutie, len sa mi mnohokrát stane, že ľudia za mnou dobehnú, len že mi chcú ruku podať alebo niečo podobné. A to je fakt milé a veľmi si to vážim. Hm. Možno si toto už aj trošku načrtov, keď si hovoril o tých nahnevených ľuďoch, že tá spoločnosť je dnes veľmi polarizovaná. To asi všetci vnímame a Ty to možno teda vnímaš aj v senici, že pohybuješ sa viac menej v takej nejakej svojej bubline názorovej, alebo aj sa stretávaš často s ľuďmi mimo nej a diskutuješ s nimi? Stretávam sa aj s ľuďmi mimo nej, aj s nimi diskutujem, ale prirodzene mám okolo seba viac ľudí, ktorí patria do tej mojej názorovej bubliny. Čiže tým je to potom vo veľkej miere aj ovplyvnené. A to sa týka aj toho, o čom som rozprával, že veľa ľudí je nahnevaných a sklamaných z toho, ako to, ako to na Slovensku vyzerá. A dnes sú celkom výrazne názorovo rozdelené aj rodiny. Stáva sa to. A možno je to taká osobnejšia otázka, ale že ako to máš ty v tvojej rodine? Rozprávate sa o politike? Máte podobné postoje alebo práve naopak? Keď Vnímam tú rodinu, tú najbližšiu, s ktorou som akože prakticky stále v kontakte, tak tam sa na veci pozeráme všetci, všetci prakticky rovnako. Že keď o tom aj vedieme debaty, tak o tom vedieme debaty nie je štýlom, že ja si myslím niečo iné, ako si myslíš ty, ale skôr štýlom, že ty vieš v nejakom smere viac, než viem ja a spoločne sa skúsime niekam dopracovať. A som rád, že to mám takto a nemám to tak, ako to majú niektorí iní ľudia, že sa napríklad v rámci rodín hádajú o politike. No to vie byť asi celkom výzva, lebo vnímame tu asi aj medzigeneračné rozdiely a niekedy možno je to také, že ľudia nemajú podobné postoje v rodine a potom je otázka, že či radšej byť ticho a pritakať na nejaké rodinné oslave alebo že ísť do toho nejakého konfliktu, do nejakej diskusie. Čo si myslíš, mali by ľudia možno, ja neviem, nejak viac prejavovať svoje názory, alebo radšej tak nejak pritekať pre možno cenu toho, že nebude konflikt? No, ja som presvedčený o tom, že kľúčom k čomukoľvek je komunikácia. Čiže nebudem teraz určite hovoriť, že, že nikdy to neriešte spolu a nerozprávajte sa o tom. Zároveň je podľa mňa dôležité, aby ľudia vnímali tú aktuálnu situáciu, a nesnažili sa používať tú debatu o politike ako cestu ku konfliktu, ale možno skôr ako cestu k hľadaniu spoločných názorov a postojov a potom sa rozprávať o tom, ktorí politici tie spoločné názory a postoje reprezentujú najlepšie. Čiže je to možno taký tvoj návodné na to, ako sa rozprávať s ľuďmi z opačného názorového spektra? No, to, o čom som ja presvedčený, je, že najhorší spôsob, Akým môžeme začať nejakú debatu je práve tým spomínaným konfliktom. Keď sa s niekým rozprávam napríklad aj o politike a dajme tomu, že ten človek má iný pohľad na vec, než aký mám ja, tak ak ja prídem do tej debaty s tým, že ja som jeho nepriateľ, tak sa ani jeden nikdy nikam neposunieme. Ale ak to bude o tom, že sa namiesto toho budeme snažiť rozprávať o veciach, na ktoré sa možno pozeráme rovnako, a z mojich skúseností to je, že drvivá väčšina vecí, aj spomedzi tých e, rôznych názorových bublín, tak aj tie majú medzi sebou mnohé rovnaké pohľady. A keď sa budeme rozprávať o týchto veciach a potom sa budeme rozprávať o tom, ako tí jednotliví politici dokážu tieto veci naplňať, tak sa podľa mňa dostaneme k výsledku oveľa skôr, než keď sa začneme prekrikovať o tom, že to nie je tak, ako to ty hovoríš a ty tomu nerozumieš a ty sa k tomu nemáš čo vyjadrovať a podobné veci. Čiže rozprávať sa a potom pýtať sa otázky. Prečo si myslíš, že to tak je? Prečo to je pre neho dôležité? Či si naozaj myslíš, že ak sa nejaká konkrétna vec stane, či mu to naozaj zlepší život a podobne? Je toto aj dôvod, prečo ty si išiel v roku 2020 do diskusie s Liviou Pavlíkovou? Že je toto taký tvoj postoj možno? Mm. Určite áno. A tam to bolo vtedy viac menej aj o tom, že ja som chcel nejakým spôsobom využiť tú diskusiu k tomu, aby bolo možné v rámci možnosti kultivovaným spôsobom poukázať na tie názory, ktoré som ja vtedy zastával. Keďže tá situácia vtedy bola taká, že... Uh, ona mala pomerne uh, virálny obsah na sociálnych sieťach, bola uh, pomerne známov a občas to možno vyzeralo, ako by, dajme tomu, zastupovala tú našu, uh, našu vekovú, uh, vekovú skupinu. A to podľa mňa nebolo správne. A nebolo podľa mňa správne, že sa o tom nediskutovalo. A preto ja si naozaj myslím, že ak chceme riešiť akékoľvek veci, tak diskusia musí byť základ. A to isté sa týka aj dnes rôznych uh, pohľadov na rôzne veci. Že zoberme si napríklad dnes, um, keď vládni politici odmietajú chodiť do diskusí, snažia sa tlačiť na médiá a um, rôznym spôsobom ovplyvňovať to, čo vo verejnom priestore je a čo tam nie je tak ja si naozaj myslím, že toto je najhorší možný spôsob, akým riešiť, riešiť veci z ich strany. Je to samozrejme pochopiteľné, lebo pre nich je lepšie, keď nemusia odpovedať na kritické otázky. Ale ak chceme, aby sa tá spoločnosť niekam posúvala, tak tá diskusia musí byť cesta. A urobil by si to aj dnes? Išiel by si s ňou do diskusie? V súčasnej situácii, alebo dnes, keď sa na to pozerám späťne? V súčasnej situácii. Nevidím na to dôvod. Zaujímavé, tak um, ešte by som sa vrátila možno k tej polarizovanej spoločnosti a k takej nenávisti, čo možno často aj ľudia, ktorí vystupujú na internete alebo novinári tiež zažívajú. A ty zažívaš veľa hejtu, či už je to od politikov alebo aj od konšpirátorov. Nedávno sa do teba obul aj Danny Collar, extrémista, ktorý žije v Anglicku. Um, ako sa ty cítiš ohľadom toho hejtu? Je tam niekedy aj taký strach? Nepovedal by som. Že hovorím, to, čo ja naozaj vnímam a to, čo si naozaj vážim, sú tí ľudia, ktorých stretám na ulici, ktorí ma zastavujú, ktorí mi píšu správy, ktorí ma podporujú v tom celom. A keď sa pozriem... Napríklad na ten náš volebný vlak, okolo ktorého sa potom aj vyrojila nejaká malá vlna nevôle od nejakej malej časti obyvateľstva, čo je pochopiteľné, keď človek robí tak veľkú vec, ktorá zasiahne tak veľké množstvo ľudí, tak tam boli stovky ľudí, ktorí sa rozhodli ten vlak podporiť. Stovky ľudí, ktorí tým vlakom cestovali. Stovky ľudí, ktorí nám písali správy, ako nám držia palce, Uh, boli tam ľudia, ktorí sa rozhodli informovať o tom, ako napríklad vy novinári, že ste to celé pokryli. A podľa mňa to vytvorilo taký veľmi pekný obraz o tom, aké pekné veci dokážeme aj na Slovensku robiť. A bola by podľa mňa škoda, ak by sme ho pokazili tým, že budeme dávať priestor ľuďom, ktorí okrem šírenia nenávisti nič iné robiť nevedia. Predsa len tej nenavisti je teda dosť, možno by sa dalo povedať, že je to aj taký problém tejto doby. Chráni nás aktivistov, novinárov voči tomu internetovému hejtu štát dostatočne? Polícia? <laughs> to, je ťažká, to je ťažká otázka. To je možno A... aj uh, otázka na to, že či ty si niekedy mal skúsenosť, že, si to musel, že to zašlo až tak ďaleko, že si musel trebať spodávať trestné oznámenie alebo riešiť to uh, s policiou. To som spravil dvakrát doteraz. Uh, jedenkrát sa to uzatvorilo s tým, že to bol priestupok, uh, druhýkrát sa to zatiaľ neuzatvorilo, uh, keďže informáciu k tomu nemám žiadnu už pomerne dlhšie obdobie. Tá posledná, ktorú mám, je, že to aktuálne nestojí u policie. Čiže ono to podľa mňa závisí od tých, jednotlivých, od tých jednotlivých scenárov, od tých jednotlivých situácií a nedá sa to nejakým spôsobom paušalizovať, pretože ak by som dnes povedal, že nechráni, tak by to zasa nebola pravda, pretože keď sa pozriem napríklad na ten volebný vlak, tak to, čo sme si my veľmi vážili, bolo, že po príchode do Bratislavy bolo na stanici pomerne veľa policajtov. A zostali tam aj potom, čo tí ľudia odišli a my sme mali potom nejaké tlačové vyhlásenie, aby sa predišlo akémukoľvek konfliktu. Čiže sú podľa mňa situácie, kedy si nemyslím, že sa robí dostatok a takisto sú situácie, kedy podľa mňa tí ľudia robia najviac ako môžu preto, aby dokázali pomôcť druhým. A stál sa ti niekedy aj nejaký taký nenávistný zážitok offline, teda nie v tom online priestore, ale niekde na ulici? Nie. Samozrejme, nechcem to zakríknuť, ale to, čo sa mi skôr deje, je, že aj keď napríklad chodíme po školách robiť prednášky a diskusie, tak to, čo sa mi stáva, je, že aj keď tam vidím ľudí, ktorí... Napríklad majú oblečené trička, z ktorých je evidentné, že uh, nepatria do mojej názorovej bubliny. Napríklad čo majú na tých tričkách? Um, logá rôznych um, stránok a v úvodzovkách médií, ktoré uh, by som ja médiami nenazýval, tak uh, mi nikdy nič ani nepovedia. A to je podľa mňa možno škoda, lebo, a tým sa opäť dostávam k tej komunikácii, ja mám naozaj rád, keď ľudia hoci prejavia svoj nesúhlas. A keď povedia nejaké možno kritické veci, keď sa spýtajú nejaké kritické otázky. A je podľa mňa škoda, keď niekto, kto je možno hustý na internete momentom, keď sa dostane do nejakej slovnej osobnej konfrontácie, tak nedokáže ani slušným spôsobom vyjadriť, že so mnou v niečom nesúhlasí. A to teraz nemyslím ako nejakú urážku alebo nejaký útok. Ale bol by som aj ja osobne rád, keby občas prišiel niekto a slušne mi povedal, že v tomto s tebou nesúhlasím, na toto sa pozerám inak a mohli by sme sa o tom porozprávať. To je koniec koncov aj dôvod, prečo sa napríklad rozprávam aj s ľuďmi, ktorí e, za mnou iba tak z ničoho nič prídu s naštartovaným telefónom a robia počas toho live stream na Facebook. Čiže od tých stredoškolákov zažívaš rôzne reakcie, ale hovoríš, že teda je to skôr mlčanie, že nebol tam vyslovene nejaký útok nikdy na tebe od nich. No, vyslovene útok nebol nikdy prakticky nejaký v tom, v tom offline priestore. Čo sa týka nejakého vyjadrenia nesúhlasu, tak na ten si za tie desiatky prednášok spomínam asi len na jeden. Aha. A, a vieš konkrétne, že k čomu to bolo? Ja si to už presne nepamätám. Viem, že mal uh, ten chalan viacero otázok, ktoré sa týkali nejakých vecí, ktoré sme robili v minulosti. Uh, a vychádzali skôr z milnej predstavy o tom, akým spôsobom tie veci prebiehali, než že by vychádzali z toho, že sme niečo robili zle. Ale to bola jedna zo situácií, v ktorých som si vážil, že sa ozval niekto, kto so mnou nesúhlasil. Možno po tomto rozhovore sa ozve viac ľudí, si ich vyzval teraz. ale ešte teda k tvojmu obsahu. Teraz tak nedávno preletelo internetom vaše rílko s dôchodcami, ktorí teda vyjadrili akoby podporu Korčokovi. A bolo to okolo 3,6 milióna views, takže naozaj to video malo, malo veľký úspech. Pán Pelegrini, nerobte s nás lupákov. Aj my máme radi Slovensko a nič si nežováme viac ako pokoj a mier. Preto nás nepokojuje vaše neustále strašenie vojny. Počúvame o nej od vás v televízii a je v rozhlase. Ale my vieme, že prezident nás do vojny zaťahnuť nemôže. Máme svoj A naozaj si zaslúžime pokoj. Pokoj od vašich klamstiev. A ešte viac nás ale potešíme keď sa k nám vrátia vnúčatá, ktoré sú aj kvôli vám podcestované po celom svete. My voliť pojedeme a prosíme mladých, aby išli tiež. Ale voliť budeme slušnosť a rovnováhu. Nie klamstvo a zastrašovanie. Čím si vysvetľuje, že toto video tak veľmi chytilo ľudí? Myslím si, že poukázalo na to, že aj medzi skupinami ľudí, medzi ktorými by sme možno my mladí občas na prvý pohľad neočakávali, že bude, uh, že bude taká veľká miera odporu voči niektorým veciam, ktoré v tej kampani napríklad Peter Pellegrini robil, sú ľudia a nie je ich málo, ktorým sa to nepáčilo a chceli proti tomu niečo povedať. Lebo to video bol podľa mňa perfektný spôsob, ktorý, ktorý práve tým starším ľuďom dal možnosť nejakým spôsobom sa prejaviť a povedať, že sa im nepáči to, čo, to, čo napríklad Peter Pellegrini v tej prezidentskej kampani robil. A to, čo musím zdôrazniť, je, že to nebol žiadny kompars. Ani to nebolo žiadne nútenie tých ľudí, aby sa do niečoho takého zapojili. Oni sa prihlásili dobrovoľne, um, dobrovoľne sa toho zúčastnili a celé to vzniklo prakticky že za menej ako 24 hodín. Čiže toto bolo podľa mňa niečo, Niečo úžasné. A keď tí ľudia potom videli, že tí z dôchodcovia sa do toho zapojili a že sa im to páčilo ako myšlienka, že chceli takýmto spôsobom vyjadriť ten svoj postoj, tak potom aj napríklad tými zdieľaniami a tými lajkami na tých sociálnych sieťach tomu vyjadrili podporu. Čo sa potom podpísalo na takom vysokom dosahu? Myslíš si, že teda... Akože to je, to je asi veľmi všeobecná otázka, keď sa ťa spýtam, že ako teda vyrobiť také video, aby malo taký dosah. A hrajú v tom zrejme úlohu aj algoritmy, aj teda čas, keď to video nasadíš. Alebo je to, myslíš, že vyslovene ste vychytali akože ten nápad, ten obsah a tú, tú, správnu dobu, kedy to video nasadiť? No, keby som mal na to návod, tak také videá robím každý deň. Čiže ten nemám. Ale predsa len robíš naozaj videa s vysokým počtom views, takže nejakú stratégiu asi máš. Ďakujem, ale budem oponovať tým, že predsa len nie je to 3,6 milióna. Čiže spôsob, akým zaručenie spraviť niečo hen také nemám. A čo sa týka toho obsahu, ktorý tvorím prakticky denne, tak tam, čo je podľa mňa dôležité, je, aby to pre ľudí bolo zaujímavé, aby sa z toho niečo dozvedeli aby tam možno odzneli veci, ktoré sa buď hodia im, alebo naopak o nich môžu použiť v nejakej inej situácii. A aby to bol obsah, ktorý ich motivuje zdieľať to video. A špeciálne tá posledná vec je niečo, čo sme zistili, že vo veľkej miere ovplyvní, aký počet ľudí to video vidí. Že keď spravím hocaj najkrajšie video na svete, ale nikto nebude mať dôvod zdieľať ho, bude to len o tom, že tí ľudia si ho pozrú a no, že tí ľudia si ho pozrú a ďalej tomu nejakým spôsobom nevenujú pozornosť, tak tie videnia bohužiaľ nebudú až také vysoké ako v prípade iného obsahu. A za tou tvorbou videí stojíš najmä ty, alebo je to už že tým ľudí? No, nás je v celom tom združení uh, 12, ale to sa rozprávame o všetkých tých projektoch. Keď sa rozprávame o mladí proti fašizmu, tak tam za tým stojíme viac menej traja, ale teda drvivú väčšinu tej práce robím ja, pričom potom mi kolegovia pomáhajú so strihom tých videí. Jasne. Čiže ty väčšinou vymyslíš ten obsah na základe aj asi aktuálneho diania a potom teda sa rozhodujete, že ako formou to spraviť a podobne. Áno. Mhm. A možno zaujímame ešte k tým prezidentským voľbám. A my teda vieme podľa prieskumov, že mladí ľudia by skôr volili Ivana Korčoka. A keď sa vlastne realizoval prieskum um, a, o voľbách stredoškolákov, tak tam jednoznačne so ziskom vyše 70% vyhral Ivan Korčok. Čím ich podľa teba oslovil na rozdiel od Petra Pelegriniho? To, čo vnímam medzi mladými ľuďmi je, že sú oveľa kritickejší voči tomu, čo im politici v skutočnosti ponúkajú. A že medzi mladými je z mojej skúsenosti oveľa menej takých, ktorým uh, možno stačia v poslednom období nejaké dajme tomu sympatické vyjadrenia a pozerajú sa na to viac z dlhodobého pohľadu. Že toto je podľa mňa možno taký rozdiel uh, medzi mladými a staršími ľuďmi, ale nechcem to kategorizovať. Že neplatí to tak, že teraz akože uh, mladý sa na, niekto mladý sa na to prirodzene bude pozerať takto a niekto starší sa na to prirodzene bude pozerať inak. No, tí ľudia sú samozrejme vždy individuálne bytosti, ktoré k tým veciam pristupujú individuálne, no keď sa s tými ľuďmi stretávam a diskutujem s nimi, tak... Toto je taký možno najväčší, najväčší rozdiel, s ktorým sa stretávam. A možno je tam ten faktor, ale to je, že úplne že môj dojem, nemám to nejako podložené, že sa možno málo rozprávame s tou staršou generáciou a s tými starými rodičmi. A um, ten náš svet toho internetu a tých trendov a toho všetkého, čo sledujeme, vlastne už oni nevidia. Tým pádom možno sa cítite, že trošku odrezaní. A preto tie generačné rozdiely sú také veľké na Slovensku, mám pocit, alebo tie, tie postoje medzi tými generáciami. No, som dala teraz akože čisto mm -hmm, že, že dojem. Mm -hmm. a... No, tým sa dostávam opäť naspäť k tomu, čo sme už riešili a to je tá komunikácia. Ano. Že to najmenej, čo skrátka môžem fakt spraviť, je rozprávať sa s tými ľuďmi, ktorí sú okolo mňa, ale nie je štýlom, že ja za nimi prídem ako majster sveta, ktorý im teraz ide vysvetliť, ako to celé funguje a že oni sú hlúpi a nerozumejú tomu. Ale naozaj skôr tak, že sa o tom spoločne skúsime porozprávať. Aj na rodinnej oslave. Aj na rodinnej oslave. Skúsime sa, keď už príde na to teda tá téma, tak skúsime pohľadať nejaké tie spoločné pohľady. Skúsime sa jeden druhého spýtať, prečo si myslíme, že to je tak, ako to je. Možno sa skúsime spýtať aj nejaké kritické otázky, ale naozaj to nesmie byť o tej nenávisti. Lebo tou sa nikdy nikam nedostaneme. Keď sa budeme na niečo pozerať rozdielne a určite aj my by sme našli veci, na ktorých by sme sa napríklad nezhodli a ja by som možno chcel, aby ty si dajme tomu upravila ten tvoj názor bližšie k tomu môjmu, tak nikdy v živote to nedosiahnem, keď za tebou prídem a začnem ti hovoriť, aká si hlúpa, ako tomu nerozumieš a, a ako to je celé inak a podobne. A toto neplatí, že výhradne od mladých k starším, to platí vo všeobecnosti. Že toto je taká naozaj dôležitá vec. Možno by som k tomu dodal jedno a to je, že myslím si, že to je čiastočne jednou z vecí, prečo konšpiračné teórie fungujú tak dobre, ako fungujú. Pretože to je práve to, čo konšpiračné teórie robia, že ľuďom, ktorí sa možno cítia byť osamelí, cítia sa byť niekde na okraji spoločnosti, dajú pocit, že odhalili niečo, čo druhí nevedia. A keď my za nimi potom prídeme a začneme im hovoriť, akí sú hlúpi a ako tomu nerozumejú, tak tie konšpiračné teórie a tie alternatívne médiá, alternatívna pravda a ja neviem čo všetko, pre nich zostanú jediným priestorom, v ktorom sa budú môcť cítiť um, inteligentnejšie, než do akej pozície ich budeme umelo dostávať my. A to si myslím, že nie je správne. Presne na to som sa ťa išla práve pýtať, že ako to, že naozaj tie videá, a nie len videá, ale teraz sa rozprávame najmä o tej videotvorbe, konšpiračných médií, ale aj napríklad politikov, ktorí šíria konšpirácie, majú také vysoké čísla. Je to aj tým, že možno sa tam rozpútava nejaká konverzácia v komentároch pod tými videami a tým pádom tie algoritmy pracujú v ich prospech, alebo čím si to vysvetluješ? No... Z toho, čo som, alebo z toho, čo sme my zistili, keď sme analyzovali teraz naposledy tie dosahy našich jednotlivých videí, tak sme zistili, že sú dve najdôležitejšie veci, ktoré na to vplývajú. A to je dĺžka pozerania toho videa a miera zdieľania toho videa. Mnohí politici, ktorí cieľia predovšetkým na staršiu generáciu ľudí, majú obrovské šťastie v tom, že starší ľudia sú vo všeobecnosti oveľa trpezlivejší a dokážu venovať dlhšie pozornosť nejakej jednej konkrétnej veci a zároveň oveľa radšej zdieľajú a interagujú s tými vecami, ktoré na sociálnych sieťach vidia, než ako to robíme my mladí. A preto, keď niekto, dajme tomu zo súčasnej vlády, natočí 10-minútové video na Facebook, tak mu to môže tak dobre fungovať. Pretože mnoho z tých ľudí, pre ktorých on to video tvorí, tvorí uh, pre nich tvorí obsah, ktorý oni dopozerajú do konca, ktorý oni budú veľmi radi zdieľať, pretože sa im páči, a tak ďalej, a tak ďalej. Naopak, keď robíme nejaké video my pre mladých, tak je to editačne aj obsahovo oveľa náročnejšie spracovať tak, aby dokázal priemerný mladý človek udržať tú pozornosť rovnako dlho ako priemerný starší človek. Čiže to je veľmi zaujímavé a vyplýva to z toho, že naša pozornosť sa jednoducho výrazne zhoršila. A nie je to podľa mňa že jediná vec, mm. ale je to niečo, čo to môže vo veľkej miere ovplyvniť. Ja som totiž myslela, že akoby najviac záleží na, tom, na, na tých komentároch a takom rozpúta nejakej kontroverzie a v tom som myslela, že sa im veľmi darí. Že... Mm. Áno ale ten dosah nebude spôsobený tým množstvom komentárov, ale tým, že kontro na kontroverznom videu ako na príspevku prirodzene strávime viac času. Jasne, rozumiem. A uh, k tomuto mi napadá aj vlastne, že TikTok je dnes možno taký dobrý nástroj pre extrémistov, pretože tam sa mi zdá, že je ten obsah menej regulovaný a takisto tie čísla, alebo človek tam akoby ľahšie nadobudne väčší počet tých views. Aj som si všimla, že to využívajú niektorí slovenskí extrémisti a tiež aj rôzni politici. Je to také útočisko, máš pocit teraz, tejto skupiny ľudí? Ten TikTok je v tomto pomerne vtipný, lebo sa priznám, že sa mi zatiaľ nepodarilo úplne pochopiť, <laughs> akým presne spôsobom funguje. Že my máme videá, ktoré keď dáme na Instagram, tak majú bez problémov milión videní a na TikToku to vidí 10, možno 15 tisíc ľudí. Potom máme videá, ktoré keď dáme na Instagram, tak to vidí, že 90 až 110 tisíc ľudí, čo je vzhľadom k tým ostatným videám pre nás už pomerne že nižšie číslo, a keď to dáme na TikTok, tak tam to zasa vybuchne. Potom, keď si ja pozerám TikTok, ja teda nemám uh, sociálne siete nainštalované v telefóne. ale keď si ho teda niekedy pozerám, tak tam vidím, že, uh, tam vidím, že uh, sú tam videá, dajme tomu, z Spojených štátov, kde je vidieť, ako uh, ľudia po sebe strieľajú, ako bola nejaká prestrelka na škole a tak ďalej a tak ďalej. A potom my tam dáme video z... Ukrajiny, kde sa nestriela, je tam len vojak, ktorý má nepriestrelnú vestu a vymažú nám to, že tam sú zbranie. Čiže priznám sa, že nerozumiem úplne tomu, akým spôsobom to funguje a ako to vyhodnocuje tie jednotlivé veci. Čo je ale fakt, je, že ľudí to uzatvára do bublín, v ktorých im dáva pocit, že veci, ktoré sú v skutočnosti v spoločnosti zastúpené vo veľmi malej miere, sú zastúpené v miere, ktorá je oveľa väčšia. A toto je len ilúzia. No to, čo sa potom deje, je, že mnohí ľudia vyhodnocujú veci, ktoré sú v skutočnosti možno úplne irrelevantné, ako niečo, čo je možno spoločenský problém, hoci ním nie je. A toto je jedným z takých veľkých negatív toho, ako funguje napríklad algoritmus z TikToku. Ešte ma zaujalo, že prečo nemáš nainštalované uh, aplikácie sociálnych sietí v telefóne, ako človek, ktorý každodenne produkuje obsah na sociálne siete. Uh, no úplná pravda je taká, že jediná, ktorú mám teraz nainštalovanú, je Instagram, lebo som potreboval pridať storku a nemal som ako, ale ja si to akože po obede si to zasa odinštalujem. Čiže uh, štandardne nemám v telefóne nainštalované nič. Mám druhý telefón, ktorý používam, že vy, on je stále na nabíjačke, ako lebo bez nej by už dlho neprežil, ale ten mám len doma a používam ho len na to, aby som tam nahrával ten obsah. A to z toho dôvodu, že ten čas, ktorý ľudia strávia na sociálnych sieťach, mi príde ako úplne stratený. Čiže ty vlastne ty, ty produkuješ obsah na sociálnych siete, ale zároveň sem odmietáš na ňom... Na nich tráviť čas? Snažím sa tráviť ho tam čo najmenej. Mm -hmm. Zaujímavé. Lebo keď sa pozriem napríklad, že my napríklad, keď chodíme po tých školách a ja sa s tými deckami rozprávam o tom, koľko tam strávia toho času, tak to bývajú už veľmi veľké hodiny, ktoré tam po obede strávia, že na TikToku alebo na tom Instagrame. A keď sa nad tým potom človek tak spätne zamyslí, tak keď strávi, že... 8 hodín, dajme tomu, na TikToku a priemerná doba pozretia jedného videa je okolo 17 až 20 sekúnd a potom si to videli a zistí, že koľko tých videí včera videl a zamyslí sa nad tým, koľko z tých videí si napríklad reálne pamätá, tak zistí, že to nemá absolútne žiadny zmysel ten čas tam tráviť. Takže je to pre teba možno aj taká psychohygiena byť offline viac, keď sa tomu venuješ pracovne? Mm, skôr by som to povedal opačne, že keď ten čas strávim na sociálnych sieťach a strávim ho tam veľa, tak na ďalší deň mi je to ľúto, pretože som mohol robiť produktívnejšie veci. Chápem. Um ešte ma zaujíma posledná vec k tomuto, že čo vlastne môže človek robiť, keď vidí napríklad na TikToku, povedzme aj veľmi mladý človek, lebo veď tam sú ľudia, čo majú 14-15 rokov, a nejaký um, veľmi extrémistický alebo že nenávisný obsah, že dá sa to video nahlásiť, ale v nejakom prípade sa dá aj konať, kontaktovať políciu alebo podobne? No, v prípade, že by to nejakým spôsobom porušovalo zákon, tak určite áno. A je to niečo, čo by určite niekto spraviť podľa mňa mal, ak tam niekto robí niečo, čo, ako som spomínal, je teda protiprávne. No taká najjednoduchšia vec, ktorú môžeme v tomto spraviť, je asi to spomínané nahlásenie. Potom možno skúsiť nejakým spôsobom buď na to reagovať, ak už je to, že veľmi, veľmi známe video ale možno nie s štýlom, že budem teraz zdieľať to video a ešte pomáhať tomu, aby to videlo viac veci, ale skúsiť na to zareagovať tak, že ja skúsim vytvoriť niečo pozitívne, niečo, čo tomu možno bude kontrovať, ale bez toho, aby som priamo zvyšoval pozornosť a sledovanosť tej danej veci, ktorá sa mi nepáči. Ty si spomínal, že žiješ teda v Senici, ale študoval si v Čechách mm -hmm. a vtedy si býval v Brne. Uh, dochádzal som, ale mal som tam interak, čiže bol som že 4 dní do týždňa v Brne. Bolo to pre teba nejaký taký, že druhý domov, alebo ani, ani nie? Úplne nie, pretože ono pre mňa uh, ísť do Brna je rovnako ďaleko, ako ísť do Bratislavy. A úplne som, ja, ja osobne som úplne nevnímal to, že študujem napríklad v druhej krajine alebo niečo podobné, aj tým, že ten jazyk je uh, veľmi podobný. Uh, ono paradoxne ešte uh, tým, že ja som v záhorách, tak som tam mohol rozprávať normálne, tak ako rozprávam doma, nikomu to nevadilo. Čiže uh, toto som nejako nevnímal ako nejaký druhý dom. Obral som to tak, že som stále prakticky doma, len chodím do školy. Ty si hovoril pred prezidentskými voľbami, bola to debata na Českom denníku N, že teda rozhodne sa ch akože chceš vrátiť na Slovensko, teraz sa chystáš ešte študovať v Švédsku uh -huh. a mal by to byť teda rok magister a stále aj po prezidentských voľbách máš tento pocit, že sa chceš vrátiť na Slovensko? Uh -huh. Určite áno. Že aj keď sa pozerám na tú školu, tak no, teraz teda plánujem odísť do Švedska, ale to plánujem na koniec augusta a minulý rok o takomto čase som tiež plánoval koncom augusta odísť do Švedska a som tu. Čiže ako to dopadne, to uvidím, ale ak do toho Švédska odídem, čo teda plánujem, tak sa prakticky s určitosťou plánujem po tej škole vrátiť naspäť. A zároveň aj počas tej doby, kedy budem tam, Uh, neplánujem, že nechať tie veci, ktoré teraz robím nejako bokom, ja si tam všetko zoberiem zo sebou. A taká možno, taká možno smutná vec je, že z toho Švedska sa dá do Bratislavy dostať rýchlejšie než z Košic. Aha. Takže budeš chodiť pravdepodobne často domov. Pravdepodobne nie je každý víkend, ale reálne, keď sa ma niekto spýta, že ako to budem akože stíhať a zvládať, keď ja budem v tom Švedsku a, a podobne, tak moja odpoveď je, že úplne rovnako, ako keby som išiel študovať na výšku do Košíc. Ale predsa len budeš v zahraničí a možno sa ti až zapáči život tam, v tej krajine. Myslíš, že je možnosť, že by si tam zostal že pár rokov nasledujúcich? Alebo to cítiš tak, že teraz v tomto období chceš byť skôr tu? Nemyslím si, že sa to stane. A ak by sa to náhodou stalo, čo si nemyslím, že sa stane, <hý> tak si nemyslím, že by sa to stalo vo Švedsku. Aha, už si tam bol teda. Už som tam bol. A veci ako počasie, denné svetlo a ďalšie s tým spojené veci sú pre mňa príliš dôležité na to, aby som si vedel predstaviť žiť dlho vo Švedsku. Ty budeš študovať odbor, ktorý je akoby príbuzný podnikaniu mm -hmm. a chystáš sa potom nejakým spôsobom ísť že týmto smerom a popri tom sa venovať stále aktivizmu? No Ja podnikám už teraz, že ja mám, mám živnosť aj firmu. Zároveň my podnikáme aj v rámci nášho občianského združenia. Naše občianské združenie vlastní firmu, v ktorej som taktiež konateľom. A na veci, ktoré sa týkajú občianského aktivizmu, sa pozerám tak, že aj neziskové organizácie majú veci a odvetvia ktorých by sa mali inšpirovať tým, ako k tomu pristupujú napríklad firmy v rámci súkromného sektora. Čiže nevnímam to tak, že by ma tá škola mala posunúť na nejaké iné miesto, ale tak, že mi možno pomôže robiť tie veci, ktoré robím teraz lepšie. A, uh, máš možno nejaký odkaz pre ľudí, je to teraz taká dosť veľká téma, uh ktorí chcú možno že odísť zo Slovenska a potom aj naopak odkaz pre ľudí, ktorí sa rozhodli zostať? Ja som nad týmto rozmýšľal. Teraz akurát pred chvíľou, že keby si sa ma to spýtala, čo ti na to poviem. <súdňujem> si už dopredu to a... To a vyrozmýšľal som to tak, že ak dnes napríklad niekto zvažuje, že by odišiel napríklad na vysokú školu do zahraničia, lebo je nešťastný z toho, ako to tu vyzerá, Uh, tak si asi nemyslím, že by bolo úplne správne silou, mocou ho tu držať proti jeho vôli. A že ak niekto chce odísť napríklad študovať do zahraničia, tak by podľa mňa práve naopak určite mal, ale to, čo by nemali zabudnúť na Slovenskom momentom, ako odíde. A keď aj nechce študovať do zahraničia, ale vyslovene je frustrovaný ten človek zo situácie, ktorá tu je, tak... Ja osobne sa na to pozerám tak, že mňa by veľmi hnevalo, keby som sa vykašľal na niečo, čo sa mi možno nepáči a hodil to za hlavu a odišiel preč bez toho, že by som s tým skúsil niečo spraviť. Ale nemá to tak každý. Vnímam to tak ja. Vnímam to tak, že keď sa pozriem napríklad dnes na seba a nepáči sa mi ako to tu vyzerá, nepáči sa mi, v akom stave je táto krajina, uh, nepáči sa mi, že uh, mladí ľudia odtiaľto musia v tak veľkom množstve uh, odchádzať, nepáči sa mi, aká je tu zdravotná starostlivosť, nepáči sa mi, v akom stave máme infraštruktúru, uh, ako sa tu vláda pozera na podnikateľské prostredie a tak ďalej. Tak mňa by, pre, pre, mňa osobne by bolo horšie, ak by som dnes odišiel, prečo začal sa tváriť, že to neexistuje, než ako keď s tým skúšam niečo spraviť. Vidím, že nie sú ľudia, ktorí, že sú ľudia, ktorí to nemajú rovnako, ako to mám ja. No, uh, pozerám sa na to ja osobne tak, že je dôležité skúsiť s tým niečo spraviť. A samozrejme, keď už to potom niekto má tak, že naozaj nevidí v ničom zmysel a je z toho nešťastný a frustruje ho to a, a zvažuje odísť do zahraničia, tak ťažko ja mu budem hovoriť, aby, aby tu silou mocou zostal a aby sa stále snažil, keď už ten človek to sám nedáva. Ale čo mu môžem povedať je, aby momentom, keď odišiel, na to Slovensko nezabudol a že my ostatní, ktorí sme tu zostali, skúsime spraviť všetko preto, aby sa sem raz chcel vrátiť. Tak to bol pekný odkaz na záver. <laughs> Moja úplne posledná otázka je, že... Um... Či si niekedy z toho možno aj unavený ty sám alebo nejakým spôsobom frustrovaný z toho, že vlastne bojuješ proti dezinformáciám a tým dezinformáciám sa stále nadalej darí do takej miery? Či si niekedy povieš, že úplne by som sa na to vykašlal a robil vlastne niečo iné na chvíľu? Ešte som takéto obdobie asi nemal. Že... Aj keď sa pozerám na tie veci, ktoré robím, tak... Ono je to bohužiaľ také paradoxné, lebo pre túto krajinu by bolo najlepšie, ak by som ja nemal čo robiť. A ono čím horšie to je, tak tým mám ja viac príležitostí tvoriť ten obsah, ktorý tvorím. Aj preto si myslím, že by bolo lepšie, keby som ten obsah nemal prečo tvoriť. No ja som na začiatku spomínal, že mňa baví robiť to, čo robím. Ja to robím rád. A robím to preto, že v tom vidím zmysel. A ten zmysel pre mňa nie je len v tom, že ja keď niečo spravím, tak automaticky očakávam, že teraz to bude mať nejaký výsledok a tisícom ľudí to zmení pohľad na svet a podobné veci. Ale snažím sa na to pozerať aj tak, že možno čo by sa dialo, ak by som nerobil to, čo robím. Možno by to robil niekto druhý a uh, možno by si to vôbec nikto nevšimol, ak by som to robiť prestal. No uh, možno by to niektorým ľuďom chýbalo a možno niektorí ľudia, ktorí majú dnes taký pohľad na svet, aký majú, a ja viem, že niektorí takí sú, majú ten pohľad práve vďaka tomu obsahu, ktorý som vytvoril. A aj z úcty k ním a z úcty k tým ďalším, ktorí možno prídu, si nemyslím, že by bolo správne, keby som s tým prestal. Tak to bol Marek Mach. Ďakujeme, že si prišiel do našho štúdia. Počúvali ste Generáciu N, ktorú nájdete na YouTube, našom webe a ďalších podcastových platformách. Ďakujem za pozvanie.